Pred 100 rokmi sa narodila prvá blahoslavená žena našich dovodobých dejín, sestra Zdenka Schellingová. Uctiť si jej pamiatku prišli veriaci do Krivej na Orave. V jej rodisku pripravili diecéznu púť. Celotýžňová duchovná príprava vyvrcholila slávnostnou bohoslužbou, ktorú celebroval bratislavský pomocný biskup Monsignor Jozef Haľko. Ja som sa veľmi potešil tomuto pozvaniu, pretože k tomuto miestu ma viaže aj spomienka môjho otca, ktorý tu pred 70 rokmi chodil. Sestra Zdenka je príkladom toho, že v niečo verí, niečo vyznáva a podľa toho aj koná. Chodia tu veľmi často aj z rôznych farností, pútnici. Pomaly každý deň sa niekto prihlási, takže sme radi, že úcta k sestre Zdenke naozaj je živá. Na slávnosti boli prítomní aj spišský biskup Monsignor Štefan Sečka, kňazi, rehoľné sestry a stovky pútnikov. Veľmi živo som si predstavovala, ako pred 100 rokmi mamička čakajúca sestru Zdenku, vtedy Cecíliu, kráčala po tejto uličke, ktorá sa volá Krivo. Na tejto uličke v blízkosti jej rodného domu sa dnes slávila Eucharistia. Bola z takej rodiny kresťanskej, bar ich bolo hodne, ale vychovávali ich bázni Božej. Som začal zbierať materiály o blahoslavenej Zdenke, lebo to sa zabudlo. To som napísal a podobne sa mi zdá tu, ktoré sme rozmnožili potom a odovzdali do každej rodiny v dedine. Ale aj každý hovorí, kto sa so Zdenkou stretol, že to z nej vyžarovala láska. Keď toto láska uzdravuje svet. Po svätej omši si prítomní vypočuli osobné svedectvo. Syn Sebastian vážne ochorel, keď mal 2-3 týždne, veľký zápal, ťažký obličiek, ale ešte sa to nepotvrdilo na 100%. A ja som sa začal modliť k sestričke Zdenke. Aj s manželkou sme sa modlili naozaj na druhý deň. Sebastianko, výsledky negatívne, uzdravený. Zdenku Schellingovú blahorečil pápež Ján Pavol II. V roku 2003. Z Krivej pre televíziu Lux Monika Huráková.